Čaute, ako sa máte dneska? Je to môj špeciál za 10 odberateľov, už mám 11 odberateľov, čo si veľmi vážim. A sme v Bratislave a ideme pozerať zvieratá do zoo a ja vám to strihnem, keď už budeme v zoo. Pozrite sa na to! No tak ľudia, konečne sme v zoologickej záhrade. Tu vidíme krásneho vlka. Tu je nejaké guľôčky. No a uvidíme sa pri nejakých zvieratkách. Tu sú... Ty nevlazli do hore. Na vlka tu nemáme nič, lebo to nedávali, vieš. Ale tu je ovečky. Tam čo kozy. Kokso. Aha, tuto je. No ľudia, posledný výhľad na kozy. Ideme ďalej. Tam pôjdeme sa najesť. Vzadu. Tam? Strčenú hlavu mám vnútri. A medvede neuvidíte ľudia, lebo tam je strčený. Takže ľudia, tu máme leoparda, tam ho môžete vidieť, tam má uši. A už vstal. Takže ľudia, posledný... Posledný výhľad na tigrov. Ideme ďalej. Takže ľudia, tu môžete vidieť toho leva, takého bieleho, pekného. Takže ľudia, posledný pohľad na leva. OK. Takže tu máme krásne opičky. Tam je jedna, tu je jedna. Ešte tam niekde je jedna. Posledný výhľad na opičky. Ideme ďalej. Aha, bijú, hrajú sa. Bijú sa, jak bijí doma. Pani. Nie, pani, ale to je malá nejaká. Takže posledný výhľad na opice. Ideme ďalej. Takže tam môžete vidieť srnku, jednu. Zle to vidieť, ale vy ju vidíte. Takže posledný pohľad na srnku. Ideme ďalej. Takže môžeme tu vidieť sliepky. Maličké, posledný výhľad na sliepky. Ideme ďalej. Takže tam môžete vidieť kamzíky, alebo čo to je. Neviem, čo je to, nejaké kamzíky, alebo čo. Takže posledný výhľad na kamzíky. Ideme ďalej na zvieratka. Takže ľudia, prepáčte, to bol oryx arabský nejaký. Ideme ďalej. Takže dámy a páni, tuto máme zebry. Zebry a aj žirafy. Jaj, toto je zlaté. Zebry a žirafy. A tam máme zebry. To je zlaté. Žirafy a zebry. Posledný výhľad na zebry a posledný výhľad na žirafy. Ideme ďalej. Takže ľudia, tu môžete vidieť hrochov, ale pekné hrochy. Alebo to nie sú hrochy? Hrochy. Takže posledný výhľad na hrochy. Ideme ďalej. Takže takto môžete vidieť hrocha, aký je tučný, veľký. Poďte sa pozrieť. Aha, on vyšiel. Vyšiel vonku, jak také malé prasiatko. To vypadá ten hroch a takto sa volá. OK.
Takže ľudia, takto môžete vidieť zblízka Kamzíka. Jej, to je pekné. On sa kúka. Ale to je pekné, takže toto bol posledný výhľad na Kamzíka a už sa môžeme tešiť na slony, pretože už sa k nim blížime. Takže tuto môžete vidieť malého jazvečíka. Tam malého jazvečíka môžete vidieť ako spinka. Posledný výhľad na jazvečíka. Ideme ďalej. Tuto si o ňom môžete niečo prečítať. Takže ľudia, tuto môžete vidieť čiernu ovečku. A, no nie ovečku, ale srnku. No a tu je ďalšia. Ja, jaká zlatučka. A tam je ďalšia, môžete vidieť hlavičku. Počkať. Tam je, vidíte, na vajíčkach. Tam je, takže posledný výhľad na túto srnku. Posledný výhľad na srnku. Ideme ďalej. Takže tuto môžete vidieť kačičku alebo hus. A ešte tam pár. No tak, ideme ďalej. Tuto môžete vidieť jazierko, ako preteká. Ako preteká. Takže o týchto húskach som sa dozvedel, že pred 300 000 rokmi tieto húsky žili v Číne. Ideme ďalej. Tuto môžeme vidieť peknú opičku. Jej! Ideme ďalej. Tuto je, ale toto môžeme takto nakamerovať, že pôjdeme zase takto. A tu je ďalšia. Aj tu je. Je to opica, vidíš, kde je? Opica je veľká. Môžete sa dohodnúť. Jaj, to je pekné. To je opica. Aj tu je vedľa, tuto hneď v rohu. Tam. Tuto môžeme vidieť lemory. Pekných lemorí. Ideme ďalej. A ešte aj tuto sú. Tutok sú dvoje. A ešte aj tu sú tu niekde. Počkaj, tu je jeden. A už dvaja. Aj tam je jeden maličký. Kde je? Už išiel, tam je. Ako skáču. Ideme ďalej. Počkaj, ešte tu to nie je jeden náhodou. Už tu nie je. Ale tuto môžeme vidieť lemoriu rodinku. Ideme ďalej. Tam, mama, čo to je? Čo to je? To je tam nejaké zvieratko, môžete vidieť, ale ja neviem aké. Posledný výhľad. Ideme ďalej. Ešte aj tu je nejaký ten lemúr, alebo čo to je. Ideme ďalej. Tuto môžete vidieť nejakého tigríka. Alebo mačičku. Máš len vodu? A ešte aj tuto môže byť niekto. To nie je nikto náhodou. Nie ľudia, tuto nikto nie je. Tuto môžeme vidieť nejakú kobylku, alebo čo to je. Posledný výhľad. Tuto ľudia môžete vidieť kačičky a húsky a také pekné živočíchy. Ideme ďalej. A tu máme nejakého psíka medvedíkového, ale tuto nie je nikde, vidíte. Takže vstyk. Takže tuto máme opice, ďalšie, tu je ďalšia. Takže takéto pekné. Takáto veľká opička. Ale fú. Takže posledný výhľad na opičky. Ideme ďalej.
Takže ľudia, ako môžete vidieť, tuto máme plameniakov. Takýchto pekných, keby ste videli Gnomea a Julia, tak tuto máte plameniaka na vlastné oči. Ty vado, posledný výhľad na plameniakov a ideme ďalej. Ideme ďalej. Tu máme krásne menu s týmto tu. Neviem, čo to je zač. Tam ste to mohli vidieť. A ja vám ukážem moje jedlo. Pepsi Light. Koľko? Počkaj. Pepsi Light. 7 litrov, 1,60 €. To je dosť? No, to nie je dosť, ale dobre. Mali tu jak beha. No takže tuto máme nejakú preliesku. Ideme na to. A dali si to! Máme tu viacej preliezek, ale ja nechcem ísť teraz. To by ste museli vidieť môj tvár, ale ja sa nikdy nemôžem prezradiť, takže ja vás strihnem, keď tu budem mať moje jedílko. No takže, toto je moje jedílko. Aj mne.